Pred chvíľkou bolo 12 hodín, 12 minút dátumu 12.12.2012. Je to dosť magické číslo, ktoré sa naozaj v histórii kalendárov a našej doby a civilizácie pred letopočtom a po letopočtom naozaj vyskytne iba jeden jediný krát. Rozmýšľal som nad tým. Je to zaujímavé podujatie s kombináciou takej trochu poverčivej myšlienky o konci sveta s vonkoncom nie poverčivou, ale myšlienkou o umení, teda buď umelcov, alebo ľudí majúcich radi umenie, ktorí sa tu stretnú a budú rozprávať o jazyku, ktorým by sa ľudia mohli lepšie dorozumievať. Našou snahou bude, aby sa zachovali, aby sa všetky reči, ktoré momentálne existujú, aj reči, ktoré v nedávnej minulosti zanikli, aby sa udržali. To znamená, mojou úlohou, alebo našou úlohou bude všetky tieto reči pretlmočiť do našej novej reči, lingua universale, zakonzervovať a tým pádom tieto reči zostanú na večné časy zachované, tým pádom zostane zachovaná kultúra ľudí, ktorí tými jazykmi rozprávali. To znamená, aj toto bude úlohou lingua universale. No teraz by to mala byť záležitosť pre všetkým lingvistov, pretože ani výtvarníci, ani konzistorici do tohto moc zasahovať nemôžu. Mala by to byť záležitosť lingvistov a predovšetkým počítačových expertov, ktorí naozaj urobia ten výber, selekciu slov zo doterajších štátnych aj neštátnych jazykov, urobia ten základný kapitál slov, ktorí vyberú, vymyslia tú novú spoločnú gramatiku, ktorá nebude jednoduchá, lebo to je morfológia, syntax, slovná zásoba, časovanie, skloňovanie a všetko to, čo patrí do týchto jazykov, ale ja myslím, že za pokus to rozhodne stojí a malo by to stať, pretože skutočne tie sily o integráciu, o spájanie ľudí by mali prevládať v tejto dobe aj v budúcnosti nad silami, ktoré sú deštruktívne, ktoré rozkladajú tento svet obrazne, doslovne, symbolicky a čo môže naozaj skončiť tým, že celá naša planéta vyletí do vzduchu aj so slovami, aj bez slov a nebude nič. A o tú ničotu nikomu verím, že nejde. Ide o to, aby svet bol svetom nás ľudí. Je v dnešnej dobe jednoduché pomocou aj mobilného telefónu snímať zvuk a rozoznávať, aké slova hovoríte. No ale je otázka, že ako dobre sa podarí vybrať tie slova, že či ten jazyk, ktorý bude výsledkom toho, bude aspoň trochu obľúbený. To znamená, taký základný odhad je niekoľko desiatok tisíc alebo 100 000 hodín programátorov. Hej, to znamená, že to by musel byť obrovský tím, ale rovnako obrovský tím je potrebný na to, aby sa prepísali všetky jazyky sveta do nejakého hovoreného, respektíve do transkriptu, ktorý spomínal pán Filkorn. To znamená, že tie náklady sú podľa mňa porovnateľné z tohto hľadiska. Malú a či veľkú? Alle Sprachen, die bis jetzt teilweise sehr gut angekommen sind, zum Beispiel Esperanto, man sagt, dass Esperanto zwischen 100.000 bis 1 Million Menschen oder 2 Millionen Menschen sprechen, sind Sprachen, die eigentlich nur aus einer geringeren Anzahl von Sprachen entstanden sind. Esperanto zum Beispiel aus europäischen Sprachen ein bisschen, also wesentlich aus westeuropäischen Staaten, ein bisschen noch von slowakischen Wörtern
Aber niemand ist auf die Idee gekommen, dass man eigentlich eine Sprache, wenn sie Anerkennung finden sollte und wenn jede sie lieben sollte, eigentlich, dass alle Sprachen vertreten sein sollten. Und das ist der Unterschied zwischen meiner Sprache, ich hoffe auch in eine Weltsprache in einigen Jahren, und eine Sprache, die bis dato, es gibt vielleicht 80 Versuche, aber alle konzentrieren sich auf einige Sprachen, nicht auf gesamte. Ja som popravde nevedela vôbec, na čo idem a som veľmi príjemne prekvapená a úplne taká atmosféra, aká tu bola, tak sa cítim tak úplne uvoľnene a je to super. A myslíte si, že by mohol mať tento jazyk nejakú budúcnosť? Myslím si, že hej, ale bude to chcieť hlavne motiváciu od ostatných ľudí, aby sa to mohlo zmeniť. Ale je to krásna myšlienka a veľmi sa mi to páči. Prvá myšlienka bola, že by som to mal ako trošku zhudobniť, ale toto bolo absolútne lepšie s tou stavaním pyramídy, teda kvázi Babylonu. A som nadšený tými obrázkami grafickými, ktoré vytvorila mladá posluchačka VŠVU a veľmi dobre to pôsobí v tejto celej zostave. No, o tom jazyku som trošku skeptický, pretože Čína nás prevalcuje o 10 rokov aj svojim materinským jazykom. Впервые, когда я услышала об этом языке, я сказала, это утопия. И это мое личное мнение, что реализовать эту идею очень-очень-очень сложно. Но что мне нравится? Мне нравится, что есть люди, которые не боятся сказать об этом. По sути, сама идея очень интересная, очень хорошая, но tяжело ее реализовать. Vielleicht findet sich jemand, der so verrückt ist wie ich, dass er diese Idee einfach für gut findet und mich unterstützt. Und so entwickelt sich langsam, hoffe ich, ein Team von wirklich Wissenschaftlern und von Linguisten und von Programmatoren, die eigentlich, also wenn man genug Geld hat, wenn man genug Enthusiasmus hat, wenn das genug publik wird, vielleicht was daraus machen. Also ich habe auf jeden Fall eine Aufgabe bis zu meinem Lebensende, weil ich es einfach immer wieder versuchen werde. Nicht?